Musíš byť blázon, ak sa ešte stále tomu vyhýbaš. Toto sú ďalšie investičné účty našich klientov, ktorí si nechali poradiť a rozhodli sa budovať majetok. Tento účet patrí klientovi, ktorý sa rozhodol investovať v januári 2021. Do svojho investičného účtu k 24.7.2024 vložil približne 10 300 eur. Aktuálna hodnota jeho účtu je približne 14 000 eur. Čiže klient je v zisku približne 3700 eur a jeho investície sa v priemere zhodnocujú 15,41% ročne. To je masaker. Ďalší klient sa rozhodol investovať v polovici roka 2016. Do svojho investičného účtu k 24.7.2024 vložil približne 19 500 eur. Aktuálna hodnota jeho investičného účtu je približne 28 200 eur. Čiže klient je v zisku približne 8500 eur. A jeho investície sa zhodnocujú v priemere 8,48% ročne. Čo je celkom dobré na to, že už klient niečo aj vyberal. Nemaj výhovorky a reálne aj ty začni budovať takto svoj majetok. Ak chceš vedieť ako na to, napíš do komentára investor a ja sa ti ozvem.